Na toto cvičenie chodím každý týždeň, teda je to len v stredu a som tu asi 5. krát zatiaľ. A výdych. Nadýchuj nosom a ústami výdych. Tak ja si tehotenstvo sa snažím užívať každý deň, každým dúškom, pretože sú to neopísateľné pocity a to každá tehotná si myslím, že cíti. A je to individuálne, niektorá prežíva horšie, niektorá lepšie. A ja si musím zaklopať, ja prežívam fakt krásne obdobie, len ja som bola vždy hyperaktívny človek, ja som potrebovala stále volačo. A potom ja bývam častejšie unavená. Prenašame váhu a ideme naraz. K oknu stoj. K zrkadlu stoj. A môžem povedať, že tak, ako som bola celý deň unavená, je to super, lebo tu sa fakt super cvičí, oddychnem si a 1,5 hodiny to ani človek nevie, ako to ubehne. A máme skvelú cvičiteľku Janku, takže tá je veľmi zlatá. Ja som spokojná, ja odtiaľ to idem vždy plná energie.